Vítajte pri ďalšom dieli show Inside Out. Dnes uvidíte niečo veľmi špeciálne. Ešte raz? No jasne. Dnešný diel bude veľmi špeciálny a vy uvidíte niečo, čo len tak hocikto nevidí. Hotel Granit Smrekovica. Aha, vy ste už tu? Najvyšší čas, poďte za mnou. Dobrý večer sa praje. Večer sa tu nás čakali. Nech sa páči. Ó, ďakujem pekne. Ktorá z nich to bude dneska? Toto je moja večná dilema. Nevadí, na to ešte mám čas. To je miesto, kde chodím hrávať, keď ma kopne múza. Vieš si predstaviť väčšiu pohodičku, ako keď po celom náročnom pracovnom dni si sadneš do vlastného súkromného kina? Na tejto posteli sa tak dobre leží. A nemyslíte si, že som tu sám? No? Niekto by to možno nazval detským kútikom. Ja to nazývam môj kútik, kde rozvíjam svoju predstavivosť. Počkaj. Sledujte ma. Prevediem vás mojou najobľúbenejšou časťou. Áno. Tu dnes zakončím celý večer, ale nesmiem zabudnúť aj na iné pôžitky. Tu si doprajem skvelú masáž. Bude ťažké si vybrať ktorú saunu, ale je jasné, že potom asi tento ľadový kúpeľ padne veľmi vhod. V tejto miestnosti sa iba oddychuje, tak potom pššššt. A po dokonalom relaxe je čas na dokonalú partičku. V tejto miestnosti si vychutnávam chvíle s dobrou knižkou. No, čo pozeráte na ten bordel? Ja som vám hovoril, že tu nebudem sám.